tomto sa možno spoznáte. Keď príde leto, je vám príliš teplo, máte menej energie a ste podráždenejší než zvyčajne. Horúčaví v tom samozrejme zohrávajú svoju úlohu. Dobrou správou však je, že existujú jednoduché spôsoby, ako zvládať horúčavy s väčšou ľahkosťou, ako sa počas leta cítiť oveľa pokojnejšie a mať viacej energie. V tomto videu vám ukážem, čo odporúča Ajurveda. Najprv si však poďme vysvetliť, prečo vlastne niektorí ľudia znášajú leto podstatne horšie než iní. Vo svojej praxi sa pomerne často stretávam s ľuďmi, ktorí mi hovoria: Bože, ja úplne neznášam leto, je mi strašne teplo, vždy sa mi zhorší pálenie záhy, alebo jednoducho: Bože, už nech to leto skončí. Mnohí ľudia časom jednoducho nadobudnú pocit, že leto proste nie je pre nich. Ajurveda sa však na tento problém pozerá trochu inak. Ajurveda je veda o živote a jednou z jej silných stránok je to, že sa na všetko okolo nás, aj v nás, pozerá cez kvality. A práve tieto kvality potom určujú, aký účinok má na telo počasie, jedlo, nápoje a náš spôsob života. Napríklad niečo môže byť teplé alebo studené, suché alebo vlhké, ľahké alebo ťažké, stabilné, pohyblivé a tak ďalej. Počas leta prirodzene prevládajú kvality ako teplo, intenzita, ostrosť a suchosť. A toto je veľmi dôležité pochopiť, pretože Ajurveda je založená na prírodných zákonoch. A jeden z týchto prírodných zákonov vychádza z jednoduchého pozorovania, že podobné kvality majú tendenciu sa navzájom zvyšovať. Čo to znamená v praxi? Ak ste dlhodobo vystavení určitým kvalitám vo svojom okolí, či už prostredníctvom počasia, jedla alebo životného štýlu, tieto kvality začnú postupne narastať aj vo vašom tele a mysli. Teraz, keď sa pozrieme na ľudské telo, všetky jeho procesy riadia tri základné bioenergie: Vata, Pita a Kapha. V tomto videu však nebudeme rozoberať ani vátu, ani kafu. Budeme sa venovať len pite, pretože práve pita má veľmi podobné kvality ako leto. Vďaka svojim kvalitám je pita v ľudskom tele zodpovedná za trávenie, metabolizmus, transformáciu látok v tele či reguláciu telesnej teploty. Keďže pita je horúca, ostrá a prenikavá, rovnako ako leto, znamená to, že leto má prirodzenú tendenciu pitu zvyšovať, čo sa môže neskôr prejaviť príznakmi ako vnútorný pocit horúčavy, vyčerpanosť, podráždenosť, pálenie záhy, hnačky, zápalové prejavy, bolesti hlavy alebo migrény, alebo jednoducho pocit, že leto znášate horšie než ostatní. Je tu však jedna veľmi dôležitá vec a to, že niektorí ľudia majú prirodzene viacej pity vo svojej konštitúcii než iní. To znamená, že už od prírody majú v tele viac tepla, viac intenzity, aj ostrosti. Preto tieto kvality už nepotrebujú dodávať zvonka, či už prostredníctvom strávy, nápojov, životného štýlu alebo horúceho počasia. Pretože ak sa tak stane, následkom je zvýšenie pity, to sa následne odrazí na tom, ako funguje naše telo a ako sa cítime. A toto je dôvod, prečo niektorí ľudia znášajú leto podstatne horšie než iní. Dobrou správou však je, že Ajurveda ponúka množstvo jednoduchých a praktických spôsobov, ako telu pomôcť vrátiť sa späť do rovnováhy. Predtým si však potrebujeme vysvetliť jeden z najdôležitejších princípov, na ktorých je Ajurveda postavená. Pred chvíľou sme si vraveli, že podobné kvality sa navzájom zvyšujú. Z toho logicky vyplýva, že opačné kvality sa navzájom vyrovnávajú alebo znižujú. Toto je jeden zo základných princípov ajurvedského prístupu k obnove rovnováhy. Ajurveda sa nesnaží potláčať príznaky. Snaží sa pochopiť,
aké kvality sa v tele zvýšili a následne do života cielene prinášať ich opačné kvality. Čiže ak leto prináša viac horúčavy, intenzity, ostrosti a suchosti, potrebujeme do života postupne vnášať viacej sviežosti, jemnosti a hydratácie. Takže práve tu sa oplatí začať. Nemusíte totiž celé leto len pretrpieť. Stačí len pomôcť telu lepšie sa vyrovnať s tým, čo leto prináša. A to môžete robiť prostredníctvom stravy, nápojov, každodenných návykov a spôsobu života počas leta. Začneme teda jednou z najdôležitejších oblastí a to je strava a nápoje. Je to vlastne úplne logické. Ak leto prirodzene zvyšuje pytu, potom potraviny, ktoré majú podobné kvality, budú pytu zvyšovať ešte viac. Čo to znamená v realite? Znamená to, že leto nie je práve ideálnym obdobím na to, aby sme telo zaťažovali potravinami, ktoré ešte viacej zvyšujú horúčavu. Podľa ajurvédy ide hlavne o štiplavé, kyslé, fermentované a nadmerne slané jedlá. Patria sem napríklad čili, kajenské korenie, jalapeňos, väčšie množstvo čierneho korenia alebo sušeného zázvoru. Z kyslých potravín je to napríklad ocot, rajčiny alebo kyslé druhy ovocia. Horúčavu v tele tiež môže zvyšovať aj tvrdý alkohol alebo nadmerné množstvo kofeínu alebo príliš horúce jedlá a nápoje. Znamená to, že si tieto potraviny počas leta už nikdy nemôžete dať? Samozrejme, že nie. Ajurvéda nie je o fanatizme. Je o pochopení príčiny a následku. A keď viete, čo v tele zvyšuje horúčavu a čo ju naopak pomáha zmierňovať, môžete robiť lepšie rozhodnutia. V prípade, že si leto užívate, cítite sa super a netrápia vás žiadne výraznejšie problémy, občasná konzumácia týchto potravín pravdepodobne nebude predstavovať žiadny problém. Ak vás však trápi pocit nadmerného tepla už teraz a ste podráždení, máte pálenie záhy, návaly horúčavy, kožné problémy alebo iné príznaky zvýšenej pity, ajurvéda odporúča tieto potraviny počas leta obmedziť čo najviac. Dobrou správou však je, že rovnako ako existujú potraviny a nápoje, ktoré v tele zvyšujú horúčavu, existujú aj také, ktoré pomáhajú telo prirodzene ochladzovať. Nie preto, že by boli ľadové alebo vytiahnuté priamo z chladničky, ale preto, že majú prirodzene ochladzujúce kvality. Jedna vec, s ktorou sa počas leta stretávam veľmi často, je, že ľudia sa neustále snažia ochladiť príliš studenými nápojmi a jedlami. Studené nápoje počas celého dňa, ľadová voda, ľadová káva, zmrzlina. Na prvý pohľad to možno znie logicky. Problém však je, že krátkodobý pocit ochladenia nie je to isté, ako pomôcť telu lepšie zvládať horúčavy počas celého leta. Naše telo je totiž naozaj fascinujúce. Neustále sa snaží vytvárať a udržiavať rovnováhu. Napríklad vnútorná telesná teplota sa musí neustále pohybovať v pomerne úzkom rozmedzi, aby všetko fungovalo tak, ako má. A preto, ak do tela opakovane prijímate jedlá a nápoje, ktoré sú výrazne chladnejšie než prirodzená vnútorná teplota tela, organizmus sa okamžite začne snažiť túto nerovnováhu vyrovnať. Inými slovami, začne všetko opäť zahrievať. A z pohľadu ajurvédy to znamená, že niečo, čo vás na chvíľu ochladí, pretože je to ľadové, môže v skutočnosti zvyšovať pitta dóšu a z dlhodobého hľadiska prispievať k hromadeniu tepla v tele. Takže namiesto toho, aby ste sa neustále snažili ochladzovať studenými jedlami a ľadovými nápojmi, ajurvéda odporúča zaradiť do stravy potraviny, ktoré majú prirodzene ochladzujúce vlastnosti. A to sú napríklad uhorky, cuketa, biela basmati rýža, rôzne sladké druhy ovocia, hlavne však melón a
hrozno, granátové jablko alebo kokos. Kokos je obzvlášť cenený pre svoje ochladzujúce a hydratačné vlastnosti. Preto počas leta môžete zaradiť akékoľvek jeho variácie. Čerstvý kokos, sušený, strúhaný, kokosovú vodu, kokosové mlieko alebo kvalitný kokosový olej. Veľmi vhodné sú aj ochladzujúce bylinky a koreniny ako koriander, kardamom, meta, fenikel, aloe vera, jedlá rúža. Môžete si napríklad vziať zahrsť čerstvých lístkov mety, dať ich do džbánu s vodou cez noc a na druhý deň túto vodu popíjať. Alebo si môžete pripraviť osviežujúci nápoj aj z mety, aj z uhorky. Účinne ochladzujúce, hlavne pri návaloch horúčavy, je popíjanie rúžovej vody. Jednoducho pridáte do džbánu s vodou 1 celú polievkovú lyžicu jedlej rúžovej vody a popíjate ju počas celého dňa. Ďalšou ochladzujúcou potravinou je kvalitné krávské mlieko. Tu je však naozaj dôležité zdôrazniť slovo kvalitné. Ak mlieko dobre trávite, môže byť pre vás počas leta veľmi vhodnou súčasťou jedálnička. A čo sa týka tukov na varenie, veľmi dobrou voľbou je kokosový olej alebo ešte lepšie kvalitné ghee. Ghee, inými slovami prečistené maslo, je v ajurvede považované za jednu z najlepších potravín nielen preto, že prirodzene ochladzuje organizmus, ale aj preto, že podporuje trávenie. Takže ak počas leta zaradíte do svojho jedálnička viac takýchto potravín a nápojov, môže vám to pomôcť lepšie zvládať horúčavy. Viem, že sa vám tieto odporúčania môžu zdať príliš jednoduché na to, aby pomohli, ale verte mi, mnohí ľudia si vďaka ním leto užívajú s väčšou ľahkosťou. Strava je však iba jednou časťou mozaiky. Rovnako dôležité je pozrieť sa aj na svoj životný štýl a identifikovať návyky, ktoré môžu prispievať k hromadeniu tepla v tele a teda zvyšovať pita dóšu. Prvá chyba, ktorú často vidím vo svojej praxi je, že mnohí ľudia žijú počas leta presne rovnakým spôsobom ako počas chladnejších mesiacov roka. Čiže svoj životný štýl vôbec neprispôsobia aktuálnemu ročnému obdobiu. Cvičia rovnako intenzívne, neustále sa ponáhľajú, neustále na seba tlačia, trávia dlhé hodiny na priamom slnku, pracujú aj vtedy, keď sa už cítia prehriatí a vyčerpaní. Všetky tieto návyky však podľa ajurvédy naďalej prispievajú k zvyšovaniu pita dóše, čo často vedie k ešte väčšiemu prehriatiu, podráždenosti a vyčerpaniu. Predstavte si, že sa už teraz cítite prehriatí, je toho na vás priveľa, máte menej energie, ste podráždenejší a horšie spíte. A napriek tomu sa rozhodnete ísť na poludnie, keď je slnko najsilnejšie, si zabehať. Alebo strávite niekoľko hodín prácou v záhrade na priamom slnku. Alebo sa ďalej nútite fungovať aj napriek únave a vyčerpaniu, pretože máte pocit, že spomaliť znamená byť lenivý. Ajurvéda sa na to pozerá úplne inak. Rovnováha nie je o tom, že budete telo neustále tlačiť do výkonu. Je o tom, že sa naučíte spolupracovať s prírodou a nie ísť proti nej. A to zahŕňa aj prispôsobenie vášho životného štýlu aktuálnemu ročnému obdobiu. Inými slovami, leto možno nie je ten najlepší čas na to, aby ste na seba neustále tlačili viac a viac. Niekedy to najrozumnejšie, čo môžete urobiť, je jednoducho spomaliť. Zacvičte si radšej skôr ráno alebo neskoro večer, trávte čas v tieni, vyhľadávajte prostredie, ktoré vám prirodzene pomôže sa uvoľniť alebo ochladiť, ako napríklad prechádzky v lese, tráviť čas pri vode, v tieni a podobne. Rovnaký princíp platí aj pri oblečení. Voľné vzdušné oblečenie z prírodných materiálov je počas leta zvyčajne oveľa príjemnejšie ako syntetické materiály alebo tesné oblečenie. Rovnako môžete voliť aj kozmetické produkty, ktoré používate. Namiesto povedzme bežného telového mlieka môžete používať kokosový olej alebo z neho vyrobené produkty.
alebo počas dňa môžete používať ružový sprej na tvár alebo z méty. Možno sa vám tieto rady zdajú ako maličkosti, ale spolu so strávou a úpravou každodenných návykov môžu výrazne ovplyvniť to, ako sa budete počas leta cítiť. Keď sa na to totiž pozrieme bližšie, udržiavanie rovnováhy počas leta nie je o boji s horúčavou. Je to o prinášaní opačných kvalít. Ak vám je príliš teplo, zaraďte viac prirodzene osviežujúcich vecí. Ak ste vyčerpaní, spomalte. Ak pociťujete suchosť, pridajte viac hydratácie. Ak ste nepokojní, dodajte viac pokoja a stability. Ak to budete robiť pravidelne, možno zistíte, že leto môže byť oveľa príjemnejšie, než ste si doteraz mysleli. A nezabúdajte, nemusíte zmeniť všetko naraz. Aj niekoľko malých úprav často dokáže priniesť oveľa väčší rozdiel v tom, ako sa cítite, než by ste čakali. Ak bolo pre vás toto video užitočné, napíšte mi prosím do komentára a nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby vám neunikli ďalšie videá o ajurvede a zdraví. Každý komentár, like a odber pomáha dostať tieto informácie tisíckam ďalších ľudí, ktorí možno hľadajú odpovede na rovnaké otázky. A ak vy poznáte niekoho, komu by toto video mohlo pomôcť, budem rada, ak mu ho pošlete. V ďalšom videu sa pozrieme na jeden z najčastejších problémov, s ktorým sa vo svojej praxi stretávam, a to zápchu. A na to, čo ajurveda odporúča pre podporu pravidelného a prirodzeného vyprázdňovania.